Ako sa používa varič? Najprv si z kartuše odstráňte krytku, niektoré krytky sa dajú odstrániť rukou, na iné potrebujete nejaký nástroj. Pred naskrutkovaním variča sa uistite, že je varič uzavretý, otočte ventil smerhodinových ručičiek. Varič skrutkujte na kartušu tak, aby kartuša smerovala smerom hore. Nie je dobré, ak počas skrutkovania je kartuša naklonená dole, môže unikať plyn. Môže sa stať, že pri skrutkovaní občas zasyčí trošku plyn, je to normálne, deje sa to hlavne pri plných kartušiach. Stačí len skrutkovať ďalej, ono to prestane. Pri bajonetových varičoch je to jednoduchšie, stačí varič vložiť dovnútra a pootočiť smer hodinových ručičiek. Pri hadičkových varičoch jednoducho držíte hadičku, kde je ventil, kartušu naskrutkujete. Keď máte varič naskrutkovaný, ramená variča dajte do pracovnej polohy, každý varič to má trochu inak. Čiže niekedy ich stačí iba vykloniť, niekedy ich treba rôzne pootočiť. Vyskúšajte si to predtým, než pôjdete niekde na expedíciu. Pred zapálením variča majte pripravenú nádobu, v ktorej budete variť. Varič zapálite tak, že otočíte ventil proti smer hodinových ručičiek a pomocou zapaľovača zapálite plameň. Plameň nie je vždy viditeľný, hlavne keď je jasné počasie, ale budete počuť taký typický syčavý zvuk. Znamená, že plameň horí, prípadne môžete použiť ruku, 20 cm nad plameňom cítite teplo. Niektoré variče majú piezoelektrické zapaľovanie, takže stačí vlastne otočiť ventil proti smere hodinových ručičiek a stlačiť tlačidlo. To piezoelektrické zapaľovanie ale nie je vždy spoľahlivé a časom sa každé pokazí, takže majte pre istotu pripravený zapaľovať zapálky, prípadne kresadlo. Potom na varič položte nádobu a prípadne použite závetrie. Počas varenia, ak chcete zvýšiť alebo znížiť intenzitu plameňa, tak vždy tú nádobu, v ktorej varíte, pridržiavajte jednou rukou a druhou mente intenzitu plameňa. Po dokončení varenia jednoducho v smere hodinových ručičiek uzavrite ventil, plameň zhasne a počkajte, kým varič nevychladne aspoň nejakých 10 minút a potom ho môžete vyskrutkovať. Pri rozoberaní variča tiež držte kartušu smerom hore a varič môžete odložiť.